Ahojte, ja som Marián Lipovský a vy počúvate podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme, že ste sa ku nám dnes pridali a dúfam, že vás budeme inšpirovať, pomôžeme vám rásť vo viere, v osobnom vzťahu s Pánom Ježišom Kristom a vo všetkom, do čoho vás Pán Boh volá. Užite si túto tému. Ja mám dneska takú tému, že chvála ako životný štýl a ja som sa aj trošku tak zamýšľala nad tým, že či ešte je čo k tejto téme povedať, lebo mám taký pocit, že aj ľudia z takého konzervatívnejšieho prostredia proste všetci milujú chvály, radi chodia na chválové stretnutia a jednoducho, že chvála je trendy. Ale potom, keď som sa tak nad tým zamýšľala, tak som ako keby cítila takú malú obavu, že či sme naozaj tí, takí tí praví chváliči, pre ktorých je chvála skutočne takým životným štýlom. A ja by som si pomohla takou peknou poučkou, ktorú napísali takí múdri ľudia a ona hovorí niečo o chvále. Tak Takže chvála je forma modlitby, ktorá najbezprostrednejšie uznáva, že Boh je Boh. Ospevuje ho pre neho samého. Oslavuje ho preto, že on je ešte viac, než za to, čo koná. Prostredníctvom chvály sa Duch Svätý spája s našim duchom. Chvála spája ostatné formy modlitby a povznáša ich k tomu, ktorý je prámeňom a cieľom, k jedinému Bohu Otcovi, od ktorého je všetko a my sme pre neho. A vždy, keď si čítam tieto slova, že keď si predstavím, že ten istý Duch Svätý, ktorý sa vznášal nad vodami, ktorý prináša život, ktorý naozaj, kde príde všetko oživuje, že v chvále sa tento Boží duch spája s našim duchom a všetky tieto naše modlitby povznáša k prámeňu a cieľu nášho života, k jedinému Bohu Otcovi. A na tom je úžasné to, že určite ste videli, že nečítam niečo o tom, že chvála je pre tých, ktorí majú nádherný hlas a nádherne hrajú na nejaký hudobný nástroj, ale proste pre každého. A keď ideme ďalej, tak aj Božie slovo nás pozýva k tomu, aby sme hovorili spoločne žalmy, hymny a duchovné piesne a v srdci spievali a oslavovali Pána. A žalmy sú vlastne Božie slovo, ktoré nás má viesť, dávať mantinely, pretvárať nás. Hymny sú piesne, akékoľvek piesne, ktoré boli vytvorené na to, aby oslávili nášho Otca. A duchovné piesne, tak to je pieseň srdca každého jedného z nás. Že je to taká reakcia na Božiu dobrotu, že keď úplne niekde z hlbín nášho srdca začne vyvierať niečo, čo sa aj veľmi ťažko dáva do slov. A hovorila som o tom, že teda tá chvála nie je len o tých tónoch a pódiu a nádherných melódiách, ale pre mňa, keby som mohla dať, že chvála a rovná sa niečo, tak ja som tak rozmýšľala, že ten, čo chváli Pána, je chválič. A že ako sa volá ten, ktorý žasne alebo proste úplne udivený z Božej nádhery, dobroty, lásky, krásy, tak som tak rozmýšľala, že či by to nemohol byť nejaký divíč alebo žasnič, ale slovenčinári by ma určite poslali do keľu a diviáka. Ale že toto je niečo, myslím, čo by malo charakterizovať každého chváliča, že vieme žasnúť. A túto schopnosť majú deti. Naša najstaršia dcera Sofia, tak ona od malilinka tá bola taká, že taká nekonvenčná, že ju nezaujímali nejaké drahé hračky. Keď bola malinka, dali sme taký kolotočík spevavý, čo tak sa krútil nad ňou a po pol roku, keď sa ani raz očkom nám nepozrela, tak sme ho odšrobovali, odložili preč, ale vždy žasla s kameňou, konárov a všetkého, čo našla v prírode. A ona bola taká chutná, že keď z niečoho bola taká udivená, tak ona tak našpúlila pery a keď niečo ju teda takto zaujalo, tak robila a bolo to také nesmierne milé a na nej sme sa teda učili žasnúť. Ale možno aj my dospeli, keď prídeme na nejaký končiar a vidíme nádheru,
tak nemáme slov a niekedy len tak povieme, že wow, že fíha, že to je úplne že neskutočné a že chceli by sme to proste dať do nejakých slov, ale nemáme na to slova. A všetko, čo robí Pán Boh, je nádherné, je dokonalé a musíme žasnúť. A len tak v rýchlosti ešte prebehnem, že keď toho chromého priniesli 4, ktorí ho cez tú strechu spustili, Pán Ježiš ho uzdravil, vstal, vzal si lôžko a pred očami všetkých odišiel. A všetci žasli, velebili Boha a hovorili, že čosi také sme ešte nikdy nevideli. A v Matúšovi je zase napísané, že pozrite sa na nebeské vtáky, inde, že pozorujte poľné ľalie, ako rastú a že ako nás Ježiš pozýva, že aby sme dokázali uvidieť všetko to, čo koná a všetku tú nádheru, že pozrite, že pozorujte. A môžeme prísť, môžeme byť takíto ľudia, ktorí sa snažia žasnúť, prídu na chvály a môžeme zažiť taký nádherný čas, kedy sa cítime taký naplnení a nadchnutí Pánom. A ja by som mala na vás takú otázku, že môže taký pravý chválič prísť domov z takéhoto úžasného chválového stretnutia a sekírovať celú rodinu, manžela, detí, každého, kto sa mi proste postaví do cesty. Myslíte si, že je to možné? No je to možné, áno, je to možné. V Jakubovi je síce napísané, že varí z jedného prameňa tým istým otvorom vyviera sladká i horká voda. A čiže ako keby nemalo by to byť možné, ale je, lebo sme ľudia a ešte to všetko v nás nie je také premenené. A niektorí ľudia mi hovoria, vieš, ja milujem chvály, proste počúvam ich 20 hodín denne a stále u nás nie chvály, ale možno v tom živote tých ľudí sa to až tak neprejavuje. A myslím si, že je to skôr o tom, že keď prídem na tie chvály a stojím pred veľkým všemohúcim Bohom a cítim sa úžasnutý, že ak som tento pravý chválič, tak by mi malo byť jedno, že či stojím len pred Bohom na tých chválach, alebo stojí pred mnou manžel, deti, že tá chvála a tá sladká voda by mala prúdiť z tých mojich úst. A ak som kritik, že viem to o sebe, že veľmi ťažko proste zo mňa ide tá sladká voda, ale toľko tej horkej vody ide z tých mojich úst, tak prosme Pána, aby uzdravil toto v tých našich srdciach, aby sme boli tí praví chváliči, pre ktorých je chvála životným štýlom. Byť chváličom nie je nejaká rola, že odohrám svoju rolu, odídem z pódia a už som normálne Janka Strežová alebo ktokoľvek iný, ale je to, kým som a čo žijem tých 24 hodín denne. No a môžem si povedať, ale áno, tak by to teda malo byť, že chcem, aby tá chvála bola môjim životným štýlom, ale bude tu vždy niekto, koho to bude veľmi vytáčať, kto nemá rád chválu a my vieme, že je to Satan, je to diabol, a ako chváliči budeme testovaní. A mne sa veľmi páči príbeh, ktorý sa odohral, ako Pán Boh sa tak chválil svojim služobníkom Jobom. A Satana to škrelo a vraví, no áno, ale skús ho vyskúšať a uvidíš, čo potom urobí. A on mu zobral najprv majetok, potom mu zobral zdravie. A mne sa veľmi tak páči, že ako sa naozaj, aký je nebeskotec hrdý na tohto svojho Joba a hovorí, že dobre si všimol môjho služobníka Joba, veď na zemi nie je nikoho ako on, ktorý by bol bezúhonný a priamy. A ja by som tak mala veľkú túžbu, aby sa mohol Pán Boh aj mnou takto hrdiť a aby to nebolo o tom, že príde taká prvá skúška a že keď žijeme tie časy dobre, tak vtedy chváliť vie takmer každý. A dokonca aj neveriaci, keď vyhrá športku, tak si povie, Bohu vďaka, že som vyhral takýto pekný obnos peňazí, ale pravý chválič dokáže chváliť v časoch dobrých aj zlých. A mne by sa tak niekedy celkom páčilo, že sedím na gaučíku,
pozerám zábavný program, napríklad Československo má talent a tak mi skrsnie v hlave, že Pane, ja by som sa byť tak veľmi pokorná. No a teraz program skončí, ja pocítim teplo a zrazu neviem uveriť vlastným očiam, aká som strašne pokorná, už druhá hneď po Mojžišovi. A Pane, naozaj ti ďakujem, že si toto pre mňa urobil. Ale na nešťastie to v živote väčšinou funguje úplne inak. Pán Boh, on veľmi rád vyslýcha takéto modlitby a väčšinou aj veľmi rýchlo. Ale trošku inak, ako si to väčšinou predstavujeme. A zvykne nám poslať do života nejakého človeka, ktorý nás nesmierne vytáča. Je to človek, ktorý vôbec není podľa našich predstav, má nejaké zvláštne názory, postoje, zvyky, teológiu a nás to proste absolútne láme. A máme 3 možnosti, alebo takú chuť, čo by sme mohli a chceli urobiť. Odstreliť ho na južnú časť pologule. Druhá možnosť je, že my sa odstrelíme a to môžeme vidieť na tom, že veľakrát radšej zdúbkame zo spoločenstva, z ťažkého vzťahu, alebo niektorí aj z manželstva dokonca. Ale čo tak si vybrať možnosť C? A to je to, že plačem na zemi a prosím Pána, aby rozšíril moje srdce. A vlastne v 2. liste Korinťanom aj Pavol hovorí, že nie v nás máte málo miesta, ale vo svojom srdci máte málo miesta. Otvorte doširoka svoje srdcia. Ale my nechceme súženie, nechceme trpieť, nechceme budovať vzťahy s takýmito nesympatickými ľuďmi. A proste celá táto situácia nás veľmi irituje. A niekedy nemusíme prechádzať niečím veľmi ťažkým. Poviem takú imaginárnu situáciu, že napríklad sa môžem prihlásiť na chválovú školu a strašne ma irituje, že je veľa ľudí predo mnou na registrácii. Môže ma iritovať, že ma niekto ubytoval v takom strašidelnom dome alebo navarili jedlo, ktoré nemám rád a môže nás iritovať takto veľa vecí, ale ja som sa dozvedela, že táto iritácia prebieha dokonca aj v prírode. Predstavte si, že sú lastúry, ktoré keď sa do ich vnútra dostane taký malý úlomok nejakého parazita, alebo piesku, alebo nejakého vonkajšieho cudzej veci, cudzieho telieska, tak on začne vylučovať, táto lastúra začne vylučovať perleť. A túto malinkú vec len obaluje a obaluje a obaluje a toto celé môže niekedy trvať mesiace, alebo to môže trvať roky. A ja keď som toto počula, tak si hovorím, wow, to je také úžasné, že tak ako Ľudka hovorila o tom obraze, alebo že vidíme, že niečo také ťažké sa deje v našich životoch, alebo prichádza táto osoba, ktorá nás ničí a my ju nedokážeme milovať, tak si možno môžeme predstaviť, že teraz Pán Boh vo mne formuje tú perlu. Že obaluje v mojom srdci a obaluje proste ten cudzorodý predmet a učí ma žehnať, Pán. Učí ma odpúšťať a učí ma na ňoho volať, že Pane, že bez teba proste toto nedám. Keď sme boli s Pálkom teraz nedávno na takej službe v Čechách, prišiel za mnou taký jeden pán a rozprával mi, že bol závislý na alkohole, všetko proste stratil, ale že Pán Boh ho pozdvihol a dal mu manželku, dal mu dom, dal mu prácu. A on sa tak prenikavo na mňa zahľadel a povedal mi, že ale až kto vytrvá do konca, že bude spasený a dostane ten veniec. A mňa sa to tak veľmi dotklo a opäť to hovorí vlastne o tom, že nielen tým v čase dobrých alebo nažhaveným chváličom, ale tí, ktorí budú milovať svojho Boha nadovšetko a nechajú sa ním premieňať, tak len tí dostanú ten veniec spravodlivosti. Opäť ďalšie také ťažšie citáty, že uhášali silu ohňa, unikali ostriu meča a zo slabých stávali sa mocnými,
keď zmužnili v boji a zaháňali šíky cudzincov. A ešte ďalej, Hebrejom, v boji proti hriechu ste sa ešte nezopreli až do krvi. Takže boje nemáme rádi, sú ťažké, lebo vyžadujú vytrvalosť, trpezlivosť, silu, pokoru a pokoru prijať milo, že sami to proste nedáme. A mňa v tomto celom tak veľmi, veľmi zasiahlo, neviem, či poznáte Ricka Joynera, a on je vlastne taký známy prorok a Pán Boh mu dáva také rôzne vízie a také obrazy. A keď som čítala vlastne to, čo mu vlastne Ježiš zjavoval o chvále, tak ma to úplne dostalo. A je to také pekné, že až vám to musím prečítať. Ježiš hovorí teda tomu Rickovi, že keď sa môj otec, keď pohne malíčkom, mení sa celý vesmír. Na nikoho tu by neurobilo dojem, keby si svojimi slovami otriasal národy. Otec sa raduje z toho, keď len ten najmenší z mojich brátov prejaví lásku. A keď môjmu otcovi spieva so skutočnou láskou aj tá najmenej významná cirkev, stíši sa celé nebo, aby im mohol počúvať. Keď niekto uvidí jeho slávu, tu nemôže inak, než ho uctievať. Keď mu ale s opravdovým srdcom spievajú tí, ktorí žijú v temnote a ťažkostiach, dotýka sa ho to viac, než keď mu spievajú nebeské zástupy. Už mnohokrát kvôli takým nedokonalým tónom plakalo celé nebo radosťou, pretože videlo, ako sa to dotýka otca. Mnohokrát sa stalo, že sa môj otec rozplakal, keď videl, ako mu pár svätých snaží sa vyjadriť svoju vrúcnu lásku a úctu. Nič mi neprináša toľko radosti, ako keď uctievate otca. Šiel som na kríž preto, aby ste ho mohli uctievať vo mne. V takom uctievaní ste vy, otec a ja, jedno. Mne sa zdajú tieto slova také veľmi hlboké a že je to také pozvanie pre nás, že stať sa skutočne tými právými chváličmi, že to nie je o tých len tých dokonalých tónoch a nádherných melódiách, ale o tých, ktorí neutečú z toho temného údolia. Božie slovo hovorí, že ho premenia na prameň. A že budú dôverovať aj vtedy, keď nebudú rozumieť. A pre mňa takým veľkým vzorom sú aj traja chlapci zo Starého zákona. Určite poznáte príbeh, ako král Nabuchodonozor dal postaviť nádhernú zlatú sochu. A každý v kráľovstve sa musel pokloniť. Ale traja chlapci sa rozhodli, že sa nepoklonia. A mne sa veľmi páči, že to, čo povedali vlastne kráľovi Nabuchodonozorovi, oni vedeli, že život majú už len na vlásku a oni úplne tak trúfalo hovoria, že Nabuchodonozor, vieš čo, my sa nepotrebujeme pre tebou obhajovať. Ak nás náš Boh, ktorého uctívame, chce zachrániť s ohňom rozpálenej pece a z tvojej moci kráľ, vyslobodí nás. Ale ak aj nie, vedz kráľ, že tvojich bohov si nebudeme uctievať a zlatej soche, ktorú si dal postaviť, nebudeme sa kláňať. A viete, tento príbeh končí happy endom. Ale to, čo ma Pán Boh tak učí, je, že niekedy tak rýchlo posúdim niečo, že toto je happy end a toto je požehnanie a toto není happy end a toto není požehnanie. Ale viete, čo je úžasné, že s Pánom je vždycky len ten happy end, aj keď sa nám to vôbec tak nemusí javiť. A to, čo od nás Pán žiada, je len to, aby sme ho tužili chváliť a uctívať nadovšetko. A asi ste mnohí čítali teraz tú novú knihu, ktorú napísal Jeremy Riddle. A mňa veľmi tak zasiahlo to, že Jeremy hovorí, že viete, napísal som piesne, ktoré spieva celý svet. Bol som na mnohých stretnutiach, naplnil som štadióny, spieval som na konferenciách a získal som ocenenia a veci, po ktorých túžia mnohí. Ale chcem vám povedať, že to všetko pokladám za nič. A hovorí, že radšej chcem byť vrátnikom v dome, kde sa uctieva Otec, ako prijať všetko toto uznanie sveta, jeho slávu a celé výslnie. A
Ja by som tak túžila, aby sme sa teraz tak chvíľku modlili, že aby sme sa stali takýmito pravými chváličmi, na ktorých je Otec hrdý, ktorí do krajnosti veria v Otcovú lásku, v jeho dobrotu a že my žijeme teraz v takej dobe, kedy všetkému chceme rozumieť, že veľmi taký malý priestor nechávame pre tajomstvo. Že nerozumiem, ale to nevadí, lebo my chceme všetkému rozumieť. Ale že ten postoj, si myslím, toho pravého chváliča je to, že Pane, že ja prejdem týmto údolím a dôverujem Ti, že ma neopustíš a vyzbrojíš ma tým všetkým, čo potrebujem preto, aby z tohto údolia a toto údolie sa premenilo na prameň. Drahý nebeský Otec, sme tu Tvoja cirkev, Tvoja nevesta, ktorá sa pripravuje na príchod svojho ženicha. A ešte máme kde tu aj také rucho, také možno natrhnuté, špinavé, že toľko ešte takej človečiny razí z našich chváli, z našich postojov, že nedokážeme možno vždy milovať a chváliť ťa v každom čase. Pane, ale tu sme a chceme do Korán otvoriť naše srdcia a pozvať ťa, Pane, že tu sme pre Tebou a túžime, aby si naplnil naše srdcia do pretekania, aby si nás vystrojil mocou z výsosti a aby si vložil do nášho srdca oheň, ktorý bude horieť a bude stále väčší a väčší a že Ty, Pane, ho budeš rozpaľovať a my si stále budeme otvárať viac a viac naše srdcia a verím, že Ty budeš pridávať svojho ducha, oheň, aby horel viac a viac v nás. Páne, sme pokorení vlastnou slabosťou, ale úžasnutí z Tvojej veľkosti, z Tvojej dobroty, z Tvojej krásy. Tak príď a v tento čas sa dotkni každého jedného z nás. Naplňaj naše srdcia radosťou, že niekedy sme takí smutní, ustráchaní. A ja tak cítim, že každému jednému z nás chceš povedať, neboj sa, ja som s Tebou. A že nás chceš naplniť radosťou, ktorú tento svet nemôže dať. Radosťou z toho, že sme milovaní, radosťou z toho, že sa o nás staráš, že si nám na blízku. A že v každej chvále sa náš duch stretáva, Otec, s Tvojim duchom. Páne, tak daj, aby padali všetky zábrany, ktoré nám bránia uveriť Tvojej láske a tešiť sa z Tvojho požehnania, z Tvojej blízkosti. Amen. Ďakujeme, že ste počúvali podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme hlavne všetkým vám, ktorí za nami stojíte modlitebne a finančne a takto s nami spolupracujete. Aj vďaka vám naše služby môžu bežať aj naďalej. Ale ak nás ešte nepodporujete, chcem vás poprosiť, mohli by ste sa modliť a pýtať Pána Boha, či sa nemáte stať našimi partnermi služby aj vy. Týmto spôsobom sa naša služba stane aj vašou. Možno ste boli počas mnohých rokov nejakým spôsobom požehnaní cez službu a piesne Timothy kapely, cez Transformation Tour, TVC školu, live streamy na našom YouTube a cez iné naše služby. A tak vaša pravidelná alebo príležitostná finančná podpora pomôže zase nám pokračovať v službe ďalej. A nezabudnite, žiadny dar nie je príliš malý. Ak sa vám naše podcasty páčili, môžete sa prihlásiť na odber, môžete to zdieľať so svojimi priateľmi na sociálnych sieťach, alebo pre viac informácií navštívte našu stránku tvc.sk. Tam tiež nájdete možnosť dostať sa ku CD-čkam kapely Timothy, knihám a iným materiálom, ktoré sme vydali. Podporiť nás môžete aj priamo cez náš QR kód alebo na našej web stránke cez náš bankový účet. Ďakujeme, že ste s nami a buďte požehnaní.